Pri príležitosti 70. výročia Slovenského národného povstania mesto Holíč pripravilo pietný spomienkový akt. Uskutočnil sa v predvečer okrúhleho jubilea vo štvrtok 28. augusta pri pomníku padlých na námestí Mieru. Po hymne Slovenskej republiky v podaní mužského speváckeho zboru Echo si prítomní vypočuli báseň, ktorú zarecitovala Silvia Lukovičová. V nasledujúcom príhovore primátor Zdenko Čambal pripomenul význam a odkaz Slovenského národného povstania. Na pietnej spomienke sa spolu s predstaviteľmi mesta zúčastnili aj poslanci mestského zastupiteľstva, zástupcovia politických strán a hnutí, škôl a školských zariadení, niektorých inštitúcií pôsobiacich v Holíči i občania z radov verejnosti. Položením vencov pri pomníku padlých vojakov sa poklonili ich pamiatke a vzdali hold všetkým, ktorí za našu slobodnú budúcnosť položili svoje životy.